Mesečná permanentka mi bude stačiť. Na čo? No, na vysnívanú postavu. Keď si ju kúpiš viackrát po sebe? Prosím? Cvičiť musíš pravidelne, nie mesiac v roku. To mi hovoríš teraz? Zvykneš si. Trikrát do týždňa? Prvého pol roka, potom 4. A čo si sa zbláznil? Kúpim si ten vibračný prístroj z telky. Ten ťa zaručenie dostane do formy. Videl si tú ženu, čo nenom cvičí? Nalepíš si to na sval a môžeš ležať. A to cvičí za teba. Ale nemusíš chodiť ani do fitka. No? Ušetríš čas aj peniaze. Teraz majú akciu 1+1. A tak ten druhý bude pre mňa. Super. Nalepím si to večer na brucho a do rána budem mať také tehličky, že mi budú presvítať cez tričko. Vieš, teraz sa smeješ, ale uvidíme, kto sa bude smiať o mesiac.